Čaute, tu je Cool a pozrieme sa a sme zase pri tomto ďalšom poslednom, neviem ako bude dlho trvať let's play na hru Detektív. Ja už idem dopredu, chlapci, nebudem na vás čakať, ešte ma nezasiahli, je to v pohode. Podarilo sa mi ho zabiť úplne jednoducho. Máme zabiť úplne všetkých týchto teroristov, alebo áno, tuším, sú to teroristi. Zabite ich. Si zoberiem na možku toho posledného. Tam je ďalší. Ináč to je strašne ťažké niekoho zabiť, keď to tak mám zobrať do druhého hľadiska. Pozriem sa ešte sem, či tu náhodou niekto není. Viem, že je cesta tam. Je, ale tento je zle otočený, takže vážne musím ísť tam, kam hovoria mi chlapci, alebo ukazujú. A ja som zabudol kam. Tu medzi budovy. Áno, presne tak. Dobre, tam je ďalší. Ja to spravím takto, schovám sa sem hore. Jo, zabite. Nezabudnite, že aj na druhej strane. Áno, presne tam. Ešte trošku sem. Ja to spravím takto. Zabte ich, prosím, chlapci moji. Ďakujem. Tu sme to vyčistili. Tam je jeden ešte. Ďakujem. A tu je ešte jeden, pokiaľ si pamätám dobre. Áno. Toho som zabil ja dokonca. Tak, a ideme tam, kam ukazovali, alebo išli moji chalani, ktorí mi pomáhajú pri tejto misii. Áno, idem tam, presne tak. Takže... Chalani, tu je jeden. Dáte ho aj bezo mňa? Nie, jasne, že nie. Ja ho nemôžem ani zabiť. Tak zase moja taktika. Utíkej, Pepíku. Hej, chalani, on po mne strieľa. Utíkej. Nepodarilo sa to, ideme znova. Toto bude vážne ťažká misia, ak to tak vidím, ale podľa mňa to bude niekoľkonásobne ľahšie ako posledná dráha Flatoutu, alebo hociaká dráha Flatoutu, ktorú som nevedel dať. Takže asi tak. No ideme na to, načítaj sa. No poď. Hra sa načíta v podstate dosť dlho, ale nie je taká špatná. Grafika celkom múde, takže nemôžeme hovoriť, že sa načíta zase toľko dlho. Hra je v češtine, v slovenčine vlastne. Čeština, slovenčina, ja tam nevidím už ani rozdiel, ja to nevnímam. Neviem ako vy Češi, ale... Ja vážne nevidím rozdiel v češtine, slovenčine. Je mi jedno, ja ani nerozoznám, keď niekto hovorí česky alebo slovensky, alebo niekde je niečo napísané česky alebo slovensky, tak to ani nerozoznám, ani to neriešim. Proste normálne čítam, rozumiem úplne všetkému, takže neviem a nechápem moc ľudí, ktorí majú problém s jedným alebo druhým jazykom, keď sú si úplne podobné skoro dané jazyky. Takže... Ale zase my pozeráme, tak povediať, české filmy stále, alebo s českým dubbingom. Neviem, ako sú na tom Češi, oni pravdepodobne slovenské nepozerajú. Český dubbing sa mi páči, tuším, na všetkých filmoch, alebo celkovo aj anime, okrem Harryho Pottera. Češi síce hovoria, že jej Harry Potter je lepšie preložený, že je realistickejší, ale mne sa to nezdá. Oni používajú taký ten pre mňa blbý preklad bradavice, brumbal a neviem, také proste vymyslené slova podľa mňa, neviem či ako sú normálne, ale podľa mňa vymyslené, keď v anglickom jazyku to absolútne tak není. Takže jediný český dubbing mi vadí, okrem toho, okrem Harryho Pottera je český dubbing podľa mňa najlepší na všetkých možných filmoch, čo som videl. Takže neviem, ako ste na tom vy. Osobne mám radšej český, keďže v českom dubbingu je skoro všetko, alebo českými titulkami, či už anime, alebo čokoľvek, takže asi tak.
Zabite ho. Trošku to trvalo. Tu je ešte tento jeden a títo moji pomocníci. To nechcú zabiť a nevedia ho zabiť. Stoja tam vždycky, takže neviem, čo je s nimi. Natáčam už 5 minút. Viac ako 5 minút. A ne, že by sa mi zrovna darilo. Tu je zase asi príde moja taktika, kde budem utekať, zatiaľ čo chalani ich zabijú. Zabte ho, prosím. Dobre, a toto spravím asi tak isto. Hej, neviem, prečo to blokuje. Chalani, prosím. Oni na mňa serú proste. Nie, spravíme to takto. Ideme sem a oni budú musieť prejsť a zničiť ho. To som tak povedal zistil, ako fungujú. Alebo jak by sa dali ovládať. Hej, chalani! Zase na mňa serú. A ja nemám životy. A už nebude nič. Takže... Ne. Prosím, chalani. Ja som ho strelil cez krabicu. Realistická hra. No povedal, že táto hra není moc realistická. Aj tohoto som strelil cez krabicu. Takže, to by bolo dobré. A bol by som rád, keby som to dokázal vyhrať. Ale nemám životy, takže chybujem, že sa mi to podarí. Nepodarilo. Ďakujem, že ste pozreli tento let's play, ktorý sa mi zase nepodaril vyhrať a